Na rade sú televízne správy, vitajte pri obrazovkách. Nová vláda Srbska bude mať 21 ministerstiev a ešte jedného, prípadne dvoch tzv. Ministrov bez kresla. Zverejnila to včera po schôdzi predsedníctva Srbskej pokrokovej strany mandatárka Ana Brnabičová. Vláda bude otvorená s predstaviteľov Srbskej pokrokovej strany, Socialistickej strany Srbska a strany SPAS. V novom kabinete takmer polovica členov budú ženy a nové tváre. Brnabičová hovorí, že to bude koncentrická vláda, ktorá bude krajinu viesť v nadchádzajúcom 1,5 ročnom období, čiže do vypísania predčasných volieb. Kandidátka na ministerku práce, zamestnávania, bojovníckych a sociálnych otázok Daria Kisičová-Tepavčevičová uviedla, že úlohou každého jednotlivca, bez ohľadu akou prácou sa zaoberá, má byť v tejto chvíli boj s koronavírusom. Týmto spôsobom odpovedala na otázku novinárov, čo pre ňu bude najväčšou výzvou v rezorte, ktorý má prevziať. Uviedla, že ministerstvo, ktoré bude viesť, má na starosti aj domovy pre seniorov, v ktorých je najväčšie nebezpečenstvo ďalšieho šírenia koronavírusu. A keď sme spomenuli koronavírus, pozrieme sa na aktuálne údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 6503 ľudí, z nich 341 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 768 pacientov. 39 z nich je napojených na respirátory a bohužiaľ za posledných 24 hodín jedna osoba s touto diagnózou zomrela. Epidemiológ a člen krízového štábu Branislav Tiodorovič vyhlásil, že väčšinu novoinfikovaných koronavírusom v Srbsku tvoria mladí ľudia vo veku od 20 do 40 rokov. Mladí ochorenie dobre znášajú, avšak predstavujú riziko pre staršiu populáciu. V Belehrade sa v sobotu konal 18. ročník Medzinárodného festivalu humoru a satíry s názvom Satira Fest, tento rok bez publika, a bol venovaný 65. výročiu úmrtia básnika a satirika Stanislava Winwera. Literárnu cenu Zlatý kruh za prínos pre satirickú literatúru vo svete získal slovenský spisovateľ Tomáš Janovic. Žiaľ, vzhľadom na epidemiologickú situáciu nemohol tento víkend pricestovať z Bratislavy do Belehradu a preto cenu za ňoho prevzal zástupca vyslanca v Srbsku Igor Vencel. Polícia v Indii sa zaoberá nevšedným prípadom. Na farme bažantov loveckého združenia Fazan v Indii sa dnes ráno našlo okolo 600 mŕtvych mladých bažantov, ktorí boli pripravení na vypustenie do voľnej prírody. Na farme chovali okolo 800 bažantov. Podľa prvých odhadov polície tieto vtáky zahrdúsili túlavé psy, no až ďalšie vyšetrovanie ukáže viac. Pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove sa včera konal predajný humanitárny bazár a výťažok z neho je určený na liečenie dvoch detí Olivera a Mine, ktorí bojujú so spinálnou svalovou atrofiou. Podujatie zaujalo mnohých občanov, ktorí sa aktívne zúčastnili a organizátorom sa podarilo vyzbierať 596 000 dinárov. Peňažná zbierka však ešte pokračuje, pretože na liečenie je potrebných celkovo 2 milióny dolárov. Národná knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove posledný októbrový týždeň ponúka pre čitateľov bezplatný ročný zápis. Tí, ktorí si chcú predĺžiť čitateľský preukaz na ďalší rok alebo sa chcú po prvýkrát prihlásiť do knižnice, môžu navštíviť ktorúkoľvek pobočku knižnice počas pracovných dní v čase od 7. do 19. hodiny. Srbiagas oznamuje užívateľom plynu, že zajtra 27. októbra v čase od 10.30 do 18. hodiny bude prerušená dodávka plynu pre spotrebiteľov, ktorým je dodávaný zemný plyn z plynomernej stanice GMRS Bánovce, a to z dôvodu plánovaných prác, ktoré vykonáva pracovná jednotka Zemný plyn Nový Sad. Týka sa to Starých Bánoviec, Nových Bánoviec a Toplany Bánovce. Očakávané ukončenie práce je zajtra okolo 18. hodiny a potom sa spustí normálna dodávka plynu. V rámci 7. kola ženskej volejbalovej Superligy Srbska družstvo UBA vyhralo v Starej Pazove nad Jednotou s výsledkom 3-1 po setoch. Staropazovské hráčky už v stredu budú hrať s belehradským Partizánom Soker a volejbalistky UBU sa na svojom teréne stretnú s hráčkami Tentus Obrenovca. Aj muži volejbalisti Jednoty prehrali, tentoraz išlo o zápas v ligu, ich súperom boli lepší hráči zo Spartaku. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec vyhrali v 5. kole v basketbalovej lige Srbska, stretli sa s basketbalistami Pirota a výsledok bol 86-72.
V 14. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladinac ako domáci v Belegiši zahral bez gólov s Radničkým 1912 zo Somboru. Jednota vo Vršci hrala s OFK Vršac za výsledok remíza 1-1 a Dunaj na svojom teréne v Starých Bánovciach prehral s Fenixom 1995 s výsledkom 2-3. V závere jesenej časti Jednota je na tabuľke 8, Omladinac 9 a Dunaj 18. V 12. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v malom obecnom derby v Novej Pazove Radničky vyhral nad Jadranom z Golubinec s výsledkom 2-0, Podunavac v Belegiši vyhral nad Slogou z Erdevíka rovnako 2-0 a Srémac vo Vojke vyhral nad Indexom z Nového Sadu 1-0. Radničky je 10., Srémac 11., Podunavac 12. a Jadran posledný 18. v tabuľke. Na tradičnom šachovom turnaji pri príležitosti oslobodenia Nového Sadu skupina združenia paraplegikov Fruška Hora Sriem so sídlom v Starej Pazove získala prvé miesto. Predseda združenia Goran Rajkovič vyjadril veľké uspokojenie s výsledkom, pretože súťažili v konkurencii s profesionálnymi šachistami. Okrem neho veľkú zásluhu na výbornom výsledku má aj mladý Stefan Ľušiť a ďalší člen Miroslav Josič. Podľa meteorológov zajtra bude polooblačno, ale prevládať by mali slnečné intervaly. Na teplomery sa hodnoty budú pohybovať v rozmedzi od 8 do príjemných jesenných 21 stupňov a slabý vietor pocítime z východu a juhovýchodu. Na záver zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes sú v kalendári mená Mitar a Demeter, zajtra Horislava a Stela. Všetko najlepšie. Milí diváci, zo správy je to na dnes všetko. Dovidenia zajtra.